Po dlhšej dobe ťa zdraví Samuel Vilkovský, alebo ak steš tak Vilko. V dnešnom videu si ukážeme, ako by mohla vyzerať najlepšia jedenáska, ak by sme si z každého národného týmu mohli vybrať len jedného hráča. Ešte predtým, ako sa do toho pustíme, nezabudni nám hodí odber a rovnako máš vedľa aj zvonček, tak na neho zazvoň, aby ti neunikli už žiadne futbalové videá. Poďme na to. Na začiatku si vyberiem krajiny, z ktorých zostavu vyskladám. Je zrejme, že mám k dispozícii 32 krajín. Hráčov potrebujem len 11, takže potrebujem aj 11 krajín. Logicky. Hráčov si budem vyberať z nasledujúcich krajín. Belgická, francúzska, chorvátska, Brazílie, Nemecka, Uruguayu, Anglická, Španielska, Portugalska, Argentína a Egyptu. Silných hráčov zo Senegálu, Srbska, Kolumbie alebo napríklad Nigérie vynechám. Za formáciu si vyberiem obľúbenú 4-3-3. Začnem brankárom a nikdy by som nepovedal, že práve tento post bude tak kontroverzný a dovolím si tvrdiť, že neprávom. Miesto v bráne zaujme najlepší brankár na svete David De Gea. Žiadny iný Španiel teda v mojej zostave nebude, sami uvidíte prečo. K samotnému De Geovi a kritike na jeho osobu sa vrátime na konci videa. Post pravého beka prevezme Angličan a nie je to nikto iný ako Kyle Walker. Žiadny iný Angličan okrem Harryho Kanea a práve Walkera nemá šancu byť v tejto zostave. Sú to jediní futbalisti, ktorých pri tomto našom výbere môžeme vôbec uvažovať. Aby sme sa neukrátili u ostatných národností o iných hráčov a verte mi, že Kejna si vynechať dovoliť môžeme, je voľká skrátka najlepšie riešenie na pravého beka. Podobný prípad, kedy si zachováme kvalitu v týme a zároveň si môžeme dovoliť odpáliť dvoch parádnych útočníkov, nájdeme v Uruguayi. Suareza a Cavani ho proste vieme nahradiť lepšími hráčmi, no a na stopera si necháme fantastického Godina, ktorý je vodcom, lídrom celej obrany Uruguayu, ale aj Atletica Madrid. Post druhého stopera zaujme Nemec Mats Hummels. Vybrať toto meno bolo pre mňa dosť ťažké, keďže som si týmto rozhodnutím vyhodil z ponuky môjho obľúbenca Tonyho Krosa, ktorého obdivujem pre jeho fantastický cit prihrať, prenezru nacentrovať. Je to jediný futbalista, ktorý mi týmito schopnosťami v modernom futbale pripomína Pola Skolsa. No po zvážení som sa rozhodol, že vieme do stredu zálohy priniesť kvalitu aj z iných národných mústiev. Navyše, Humelsová práca s loptou je stále famózna a práve to si na dnešných stoperoch tak cením. S pozíciou ľavého beka by nemal mať problém nikto. Maximálne ten, že si zo svojich ofenzívnych možností odpárem futbalistu s podivným účesom a aktuálne najväčším simulantom na majstrovstvách sveta Neymara. Ten svoje herné kvality nemusí určite nikomu dokazovať, No Marcelo je prvý na ľavom bekovi aj napriek jeho slabšie hre dozadu číslom 1. A nie. Neymar na ľavom krydle pre mňa jednotkou proste nie je. Takže ľavé miesto pripadne nástupcovi Roberta Carlosa Marcelovi. Defenzíva teda vyzerá nasledovne. V bráni máme fantastického decheu. Kraje obrany máme dosť ofenzívne, no veľmi kvalitné. Marcelo predstavuje world class hráča, Volker by sa nestratil v žiadnom klube, aj keď jednotku na tomto poste pre mňa nie je. Stoperská dvojica Godin Hummels vyzerá na papieri a aj v skutočnosti dosť luxusne. Jedinú nevýhodu vidím v tom, že obidvaja stopery sú praváci, no pri takýchto kalibroch by to problém byť nemal. Len ťažko, aj keby nemáme takéto obmedzenie vo výbere, by sme zostrojili lepšiu stoperskú dvojicu. Prichádzame k stredovej trojici. Začneme defenzívnym záložníkom, pre mňa tým, ktorý je ako jeden z mála defenzívnych stredopoliarov docenený, za čo môže určite ďakovať samozrejme skvelým výkonom a pobytom v Lestri. Je teda jasné, že ide o Angola Kantého. O tomto záložníkovi nemôžeme povedať, že ide o prípad Buskeca, Kasemira, Kerika alebo ďalších skvelých defenzívnych štítov, ktorých svet ignoruje po prípade ignoroval aj napriek svojim kvalitám. Navyše, Kante je tým úplne najlepším. Konkurovať mu mohli určite Busquets alebo Casemiro, ale Kante je predsa o niečo pred nimi. A verte, že iný Francúz by sa do týmu určite nedostal. Priestor, ktorý pokrie, je famózny. Defenzívna práca, vynikajúca. Ak môžem niekoho označiť za nástupcu Makeleleho, je to Eginie Post druhého záložníka prevezme dlhodobo jeden z najlepších stredopoliarov na svete, Chorvát Luka Modrič. To, že je tento playmaker z Chorvátska, nám uľahčuje situáciu. No osobne by som si ho vybral, aj keby bol inej národnosti a kľudne by som ho uprednostil aj pred inými futbalistami. Spôsob, akým vie chytiť loptu a rozbehnúť sa s ňou, Obchádze proti hráčov je skrátka výnimočný a nie je na svete veľa záložníkov, ktorí by podobné kúsky dokázali. A k tomu pridáme skvelú prihrávku, čo viac si môžeme prijať. Luka Modrič je už teraz legendou futbalu. Pre niekoho možno odvážne tvrdenie, ale to, ako úroveň si dokázal udržať, to, čo dokázal vyhrať a mal na tom tak obrovský podiel, je niečo neuveriteľné. Posledným tretím záložníkom, ktorý v tomto týme nesmie chýbať, je Kevin De Bruyne. To, čo navystrajal v tejto sezóne Premier League, je niečo neuveriteľné, neopakovateľné. Pravdu povediac, niekedy by som zostavy Modriča s De Bruynom nezaradil a chcel by som to mierne viac vyvážené smerom dozadu. Ale aj vzhľadom na fakt, ako zvládol De Bruyne pozíciu v City, kedy hrával v záloho iba s Fernandinom a rovnako ofenzívnym Silvom, i keď všetci vieme, že často má za sebou v strede Delfa s Volkerom, je obdivuhodná. Dokonca aj v národnom týme hraje prakticky ako klasické cm keď má vedľa seba iba Vicela. Preto sa absolútne nebojím, aby toto stredové zoskupenie nefungovalo. Jedinou nevýhodou by mohla byť výška stredových hráčov. Stredová trojica by bola tvorená pracovitým, dokonalým kantem, behavým hráčom a dvoma playmakerami, ktorí by dokázali spolu hrať aj napriek tomu, že ide o viac ofenzívnejších hráčov. Na lopte sú veľmi silní, takýto stred poľa vidieť po kope by bolo niečo neskutočne zaujímavé. Prechádzame k útočnej trojici. Prv vám ukážem len vlajky, like z ktorých títo hráči budú. Je veľmi náročné uhádnuť týchto hráčov však. <laughs> samozrejme, že ide o trojicu CR7, Messi a Salah. V súčasnosti najlepších ofenzívnych hráčov na svete. Len oni sú dôvodom, prečo som si mohol dovoliť dať zo zostavy Godina a vynechať Suareza, Cavaniho alebo Kejna. Prečo som dal na ľavého beka Marcela a nenechal si miesto pre Neymara. Cristiano zľava ako pravák by sa samozrejme tlačil viac do stredu ihriska, rovnako tak Salah z pravej strany by sa tradične tlačil do stredu. Messi ako falošná deviatka by sa samozrejme nepohyboval na vrchu, ale prírodzene by sa stehoval hlbšie, čím by práve otváral priestor pre Ronalda so Salahom. Krydelné priestory by teda pokrývali najmä ofenzívne ladený Marcelo s Volkerom. Dvojicu, respektíve trojicu ofenzívnych hráčov by svojimi prihrávkami zasoboval Modric s De Bruynom. Pre mňa osobne dokonalosť. V závere videa sa ešte vrátim k spomínanému Decheovi. Po chybe na majstrovstva sveta, ktorú spravil, sa na neho spustilo obrovské množstvo meme, v tipu posmeškou. Ako napríklad tieto Chea mohol urobiť tisíc správnych vecí, ale ako to už býva zvykom, ľudia si budú pamätať len to zle. Na to dobre rýchlo zabudnú, Po prípade to ani nevideli. Najjednoduchšou odpovedou pri otázke, to je najlepším brankárom na svete, je odpovedať oblak. Určite je to kvalitný brankár, skvelý, ale je to najjednoduchšie. Vysvetlím, proste, hra je za Atletico. Sice Atletico v posledných rokoch bojuje o najvyššie priečky a ich štýl hry je často dosť na hrane, v všeobecnej futbalovej verejnosti Atletico takmer nikomu nevadí. Preto je pre väčšinu jednoduché povedať, že je oblak najlepší. Podobný príklad môžeme nájsť napríklad v Buskecovi, kedy pred pár rokmi taktiež veľká časť fanúšikov nechcela uznať, že bol najlepším defenzívnym záložníkom na svete. Dôvod? Lebo bol z Barcelony. Veľkého, nenavigeného klubu. Rovnako ako je De Gea z United. Opačným príkladom môže byť Marco Reus. Ten je širšou verejnosťou považovaný za world class futbalistu, pritom jeho posledné sezóny, aj napriek zraneniam, beriem, neboli vynikajúce. No hra je za Borussiu Dortmund, opäť za klub, ktorý proste ľudia nehejtujú, nevadí im. Ak by Royce v mladom veku prestúpil do Barcelony, Realu Madrid alebo iného top klubu, myslíte si, že by bol stále tak obľúbený a uznávaný? Že by ho nikto nekritizoval? Určite nie. Toľko menšia súka o kritike a neuznaní kvality. A ako som už spomínal, neplatí to len u Decheu, ale aj u ďalších hráčov, ktorých si proste verejnosť všíma viac, snaží sa ich zhodiť, len preto, aby neuznali, že aj v týme rivalov sa nachádza hráč svetovej extratriedy. De Gea si určite za posledných 5 sezón zaslúži označenie najlepšieho brankára na svete. Jednoznačne. Ako by vyzerala vaša zostava, ak by ste mohli z jedného národného týmu vybrať len jedného hráča? Píšte do komentárov. V závere si zrekapitulujeme, čo ste mohli na našom YouTube kanáli vidieť za posledné obdobie. 7.7. sa k vám ozval Dolly a ukázal vám, ako vyzerá 11 hráčov, pre ktorých boli tieto majstrovstva zrejme posledné v kariére. 11.7. publikoval svoje video taktiež Sovky, a rozobral, prečo európske týmy dominujú v futbalu. 12.7. rozobral práža odchod Cristiana Ronalda do Realu Madrid. Deň na to som sa ja, teda Vilko, snažil vyskladať 5 možných zostav Juventusu už s novou posilou Cristianom Ronaldom. Včera sme sa ešte opäť venovali odchodu Ronalda, kedy nám Sovky ukázal, ako ho môže Real Madrid nahradiť. No a dnes sme tu mali opäť video odo mňa, kde sme si vyskladali takúto netradičnú zostavu. Ja sa s vami zatiaľ lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau, čau!